Keď pomaly stmieva sa nad pustatinou a prvá hviezda žiari nad krajinou, jabloň len ticho vníma, jak sa zmráka a nezúfa si nad tým, čo ju čaká. Raz však, stalo sa už tradíciou, že na vernisážach výstav maliara Iggyho Brezu zaznie aj poézia v prednese herca Ivana Matulíka. A nebolo tomu inak ani pri Brezovej najnovšej výstave v galérii SPP. Ivan Matulík sprevádza tohoto maliara už od začiatku jeho vstupu na profesionálnu výtvarnú scénu a preto dokáže zvlášť oceniť jeho originálny umelecký výraz. Ten sa rodil v čase jeho dospievania na rodnej Orave. Zostala tam jeho citová pamäť. To je otlačok jeho duše. Ten nezmení. To znamená, že bude veľmi emotívny, bude veľmi expresívny, nesie si so sebou tú svoju Oravu a môže ju zašifrovať do čohokoľvek, ale vždy je tam taká zemitosť, tie obrazy obrovský, hlavne tá jeseň, alebo tie rozjasané dve lúky detstva. Človek tam sa musí narodiť, musí tam žiť a váľať ako dieťa v tej tráve popás, aby dokázal tak vyspievať doslova tú lúku, jej bohatosť, farebnosť a ešte aj takéto šťastíčko tých modrých motýlikov, ktorých tam dal. Je úspornejší, nie je popisný, tým pádom sa stáva pre ľudí jasnejší, čitateľnejší. Napriek tomu, že mnohé sú abstrakty. Ale ten abstrakt je jasný otlačok tej duše toho, čo v ňom je. Čím je? Veríš mu. To je dôležité. Veríš mu, že to nie je abstrakcia pre abstrakciu, ale že to je vyabstrahované určité motívne nastavenie v tej chvíle, ktorej to robí. Iggy Brezo prekvapuje verejnosť svojím nezvyklo progresívnym vývojom a neunávnou pracovitosťou. Za posledné 2 roky namaloval desiatky obrazov, z ktorých vyžaruje stále expresívnejší a suverénnejší výraz. A narastajú aj rozmery obrazov. Po tých začiatkoch, aj po tých malých formátoch, na ktoré si trúfal, musel si to oskúšať, postupne siaha k väčším a väčším formátom. Sú to viac ako metrové, metra pol obrazy. Aj to je prejav toho, že získava určité istoty maliarské, že naozaj potrebuje väčšiu plochu obrazu, aby vyjadril väčšiu hĺbku, šírku, aj rozsah toho svojho výtvarného videnia, aj toho svojho výtvarného, aj ľudského prežívania krajiny, tých procesov a toho, čo vidí, dalo by sa povedať, aj so zatvorenými očami a čo maluje ako ten výraz, to vyjadrenie a na to potrebuje veľké plátno, pretože skutočne prírodné sily a prírodná energia je obrovská energia, ktorú sa on snaží na tých veľkých formátoch aj zachytiť a vyjadriť. Nová inšpirácia z Kalifornie a zo slnka a nedostatku slnka na Slovensku ma nabila takou silou, aby som si vlastné slnko vytvoril na plátne a vytvoril teplo, ktoré sála z plátna, z prírody a tá energia, ktorá je občas nedosiahnuteľná, aby bola na dosah v každom momente, v každej chvíli, v každom čase. Neviem, či to je experimentovanie. Niekedy idem na istotu, pretože už poznám a cítim tie farby, tak si môžem s nimi dovoliť kúzliť a používať pritom vzduch, čas, svetlo, vietor, aby som všetky komponenty naraz zosúladil. Kompozícia farieb je niekedy zložitá. Niektoré komunikujú medzi sebou, niektoré nekomunikujú. Ťažko sa viažu niektoré, alebo v reálnom čase schnutia sa ťažko viažu, takže niektoré farby sú tak dominantné, že sa ťažko znesú alebo znášajú a ťažko sa zakomponujú do tých
živelnejších farieb, ktoré sú žiariace, horiace a tie kľudnejšie zase vyžadujú svoj sentimentálny kľud. Červená je najobľúbenejší energetický výboj, ktorý vo mne vzbudzuje a keď ju používam, tak som vtedy celkom vo vytržení, vo vášni. Iggy Brezo je z generácie výtvarníkov, ktorých naplno zasiahla globalizácia. V pozitívnom, ale aj v negatívnom zmysle. Tak zopár ľudí ma už ako eviduje ako výtvarníka. V zahraničí skôr viacej, pretože tam je to také kozmopolitnejšie, také uvoľnenejšie, ľudia sú otvorenejší, nemajú predsudky. Napríklad v Kalifornii, v Spojených štátoch, tam ma už kvázi zaradili do nejakej sféry a umenie nepozná hranice ani mantinely. Umenie je pre všetkých, ktorí vedia empaticky nejak precitnúť, nejak ho pochopiť, nejak ho prijať a umenie je pre všetkých.